Tlak máme v norme? Taký. Inak to je Fabriho choroba, čo? To je síla. Stačilo. Môžeme začať? Jasne. Nech sa páči. Oh. Hej, dávaj pozor. Prepáčte, ja neviem, čo sa stalo. To bol skalpel, vieš, čo sa mohlo stať? Dnes sme v koncertnej sále, toto je operačná sála. Ja viem. Tam keď niečo zle zahráš na čelo, možno si to nikto nevšimne, lebo tam tí uslintanci kúkajú na teba a nepočúvajú, čo hráš. Ale tu ti môže zomrieť pacient. Adam, upokoj sa, dobre? Tak ale si myslíš, že niečo diagnostikuje a všetci sa po toto? Chceš diagnostikovať? Ťa preradím na interne, lebo na chirurgii si nám na nič. Máš ruky ako rešeto. Dobre, Adam, stačilo, vypadni. Je to moja operácia? Áno, je to tvoja operácia, ale so svojím správaním ohrozuješ pacienta. Vypadni, nechcem ťa tu. Choď sa umyť. Stačilo. V poriadku? Asi áno. Veľmi ma to mrzí, naozaj. Môžeme pokračovať? Vy chcete? Budem iť s tebou.